Ahojte, tak máme tu srnčiu ruju. Dnes sa dostali do rúk tieto novinky, srnčie vábničky od značky Tetral a ideme ich spoločne vyskúšať. Ako prvú si predstavíme túto jednoduchú drevenú vábničku. Hlas rujnej srny, táto vábnička je predladená, takže nie je potrebné nič štelovať, nič ladiť. Je opatrená takouto praktickou šnúrkou, ktorú si môžete prevesiť cez krk a v prípade potreby máte rýchlo voľné ruky na to, aby ste si mohli zobrať do rúk ďalekohľad, fotoaparát, prípadne zbraň. Touto vábničkou hlasom rujnej srny vábime počas srnčej ruje, najideálnejšie na začiatku srnčej ruje, kedy nám srnce najskôr na tento hlas priskočia, keďže ešte nie sú v pároch, ale chodia po samom, tak poďme si predstaviť tento hlas rujnej srny. Po druhú si predstavíme túto kombinovanú vábničku, ktorá dokáže vydávať zvuky, či už stláčaním, alebo jednotlivým ťahaním, alebo fúkaním do nej. Takisto je to hlas rujnej srny, ale dokážeme tým vyprodukovať aj hlas vrieskania srny. Srna tento zvukový prejav vydáva vtedy, ak na ňu srnec doráža, chce sa páriť, ale ona ešte na párenie pripravená nie je. Preto si tým dokážeme častokrát privábiť silnejšieho, dominantnejšieho srnca, ktorý na tento zvuk zareaguje a opustí svoj úkryt. Poďme si predstaviť jednotlivé zvuky. Táto vábnička je veľmi dobrá aj pre začínajúcich vábičov. Častokrát sa boja používať zložitejšie fúkacie vábničky, aby niečo nepokazili. Takto dokážu jednoducho vydať zvuk jednotlivým stlačením vábničky. Takže určite odporúčam aj pre začiatočníkov, ale nájde si miesto aj u pokročilejších vábičov. Poslednú si predstavíme túto oranžovú vábničku, ktorá je taktiež opatrená praktickou šnúrkou na krk. Táto vábnička je laditeľná. Dokážeme si jednoduchým pohybom vábničku otvoriť. Pohybom tohto bieleho plastového krúžku po jazyčku si vieme regulovať intenzitu zvuku. Táto vábnička imituje hlasy srnčaťa, ktorým sú pískanie srnčaťa aj nárek srnčaťa. Pískaním srnčaťa si taktiež dokážeme privábiť srnca v pokročilejšom štádiu srnčej ruje, kedy srnec už je so srnou a na iné zvuky nám nechce reagovať. Vtedy pískneme tento zvukový prejav, na ktorý veľmi dobre reaguje srna, a srnec ju vo väčšine prípadov nasleduje a tým pádom si ho dokážeme privábiť bližšie k sebe. Táto vábnička je taktiež obojstranná. Z jednej strany do nej fúkame, z druhej strany vydáme zvuk tým, že ho nasávame do seba. Poďme si predstaviť jednotlivé zvuky. Takže túto vábničku značky Tetral opäť vrelo odporúčam. Prebiehajúcej srnčej ruji vám prajem veľa šťastia, aby ste si privábili svojho vysnívaného srnca práve s vábničkami od značky Tetral, ktoré vám po mojom dnešnom teste vrelo odporúčam.